Že či mala teraz výročie okruhliny. Niečo mi hovorí, že či ste náhodou teraz nemali výročie okruhliny. Kto ti to hovorí? Moje druhé len ja. Len tak niečo? Mala. Tak gratulujeme. A že či je úzko spätá s Liptovom? A že či ste úzko spätá? S Liptovom a Banskou Bystricou. A vy keby ste to nemali, áno, zatiaľ ale všetko dobre. Už nie je teda aktívna. Tak ale počkaj, to by som aj sama od seba tým pádom mohla práve na to prísť. No to by si mohla. Ale zas úplne až taká mohla, istá nie? Som si nie. Mikulášský kanál jej bol ako keby jasné, jej domáci, to môžeme povedať. Mater. Dobre, keďže nemám prostor až toľko športového sebavedomia a netrúfam si odhadnúť, takže používate pri svojom športe Bobby? A Bobby je čo, vlčák? Nie, môj pes Bobby. Marcel, hodili to na teba. Elenka, ako sa máš? Nie, ja Elena Kaliska. Áno. Ahoj. Elena Kaliska, ktorá je prvou Slovenkou, ktorá získala olympijské zlato. A všetko to najlepšie, bolo, ďakujem. To prvé bolo v Atenách. Áno. Druhé Peking? Áno. Dobre to mám, takto zmapované. Vynikajúco. Ale zachytili sme samozrejme, že time to say goodbye. Bolo to dojímavé? Tak bolo to emotívne určite a ako ste aj mohli vidieť, tak som si aj poplakala. Uh-huh. A plakali sme my priteľke, neviem. Hej, lebo tak to je tak, keď odchádza legenda zo športu. Aj vek je možno už takou vecou, kedy človek začne rozmýšľať, lebo ty si veľmi dlho bola v tej vrcholovej kanoistike. Rozhodlo aj to, že už vlastne prichádzajú mladé dievčatá, nové talenty a už bolo vidieť, že... A ja to vnímam, pozdravujem Aničku a Janku Kovalčíkovú. Že už sa udržať medzi tou fakt top elitou nebolo jednoduché, ale človek, keď zase pracuje na sebe, tak dokáže vyťahnuť zo seba maximum. Jasné. Bol ten odchod taký, ako si si predstavovala? Čakala som troška od seba, že sa mi podarí dostať do reprezentácie. Mm. Ešte tak dôstojnejšie sa rozlúčiť na tých majstrovstvách sveta. Ale mohli ti to spraviť, nie? Že také čestné miesto predsa len, že... Nominačné preteky a tieto k miesta nepustia. Teraz celkom logická otázka. Čo ďalej? Som momentálne už na Dukle v Banskej Bystrici. Mm. V kancelárii, čiže som taká kancelárska krysa. No a... Takže to teraz bude tandem, že Todd Kaliska? Tak uvidíme, ako budem sa snažiť, aby tá Dukla bola čo najviac viditeľňovaná, takže ja mám vlastne za úlohu tú propagáciu a komunikáciu s verejnosťou. A... Čo ja ťa poznám, tak ty si známa tým, že to je prosto makač. Zdeno Chára. A nebude ti to chýbať, alebo nájdeš si čas na takú... A teraz je otázka, či len takú rekreačnú formu, alebo to ešte zostane a budeš potiť krv? Tak ak sa mám priznať, tak už mi to teraz chýba. Hej. Lebo naozaj som bola naučená x rokov pracovať na sebe. Lebo mnohí si vydýchnú práve, že teraz nič nemusia. Elenka, ako to vyzerá s ďalšími dievčatami u nás? Máme nádeje? Tak sú tam talentované dievčence, ale ako som hovorila, majú to všetko vo vlastných rukách. Musia na sebe neskutočne veľa pracovať, lebo konkurencia nespí. Lebo tých chlapov tam máme a dobrých samozrejme, len musíš stáť na tou vodou, bič a ideš. Tak už je troška iná doba, ako sme my boli. Aha, že už sa nebije. Všetko je to len v tých športovcoch. Ako ja to doplním, prepáč, za športovcov. A či mi vytvoria na toto všetko dobré podmienky? A to je pravdepodobne tvoja ďalšia úloha, asi nie v Dukle? Tak konkrétne u nás na Slovensku sú tie podmienky viac menej pre všetky športové odvetvia veľmi dobré. Myslím si, že nemáme sa na čo vyhovárať. Konkrétne vodný slalom má veľmi dobré podmienky, či v Liptovskom Mikuláši, kde môžeme začať od piky, a v Čuňovej, tam prichádza celý svet a naozaj ten kanál je veľmi ťažký. Jelenka, ďakujeme ti veľmi pekne za reprezentáciu. Ďakujem Slovenska pekne. Fantastickú. Samozrejme, gratulujeme okruhlinám a želáme všetko dobré do tej ďalšej etapy. Ďakujem veľmi pekne. Elena Kaliska. A kompletné inkognito. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. Krásny večer v nádeji, že sa opäť uvidíme. Dovidenia. Dovidenia. Veľmi pekné dievča. Ja by som si tiež veľmi rád požičal nejaké oblečko. Dominika,
A naozaj ste, nie ste mis žiadna ničoho? Vôbec nie. Mali by ste sa nad tým zamyslieť. A teraz už sa narodil, super, všetko. V priamom prenose sme rodili, všetko fajn. Otvorili, začali sme otvorať to šampanské zrazu. Marcel, počkaj! Odbehol niekam. Sa vrátilo pol hodinu s fľašou. Keby bolo malo. Keby bolo malo. Treba mať za flambe. Mami, a čo urobíš s obedom, keď ocko by nechutil? Dám ho na večeru. Moja reč.